piatok večer 14. novembra, deň pred komunálnymi voľbami, sa v športovej hale Milénium konal jubilejný 10. ročník hudobného podujatia Jazz Blues Jamboree. Organizátori pripravili pre milovníkov jazzu a bluesu 5 hudobných lahôdok. Milým darčekom pre divákov k 10. výročiu bol voľný vstup. Aký program je pripravený v tomto 10. ročníku pre novozámodských divákov? Pre novozámodských divákov sme pripravili pomerne zaujímavý program vzhľadom na to, že je to jednodňový festival. Prvá kapela, ktorá teraz dohrala, bol Juraj Švajgert. Veľmi zaujímavý vystupujúci je Jiří Stivín, legenda českého jazzu. Takisto jedna z legend maďarského jazzu je Berki Tamáš. Máme tu zo Spojených štátov Eba Davisa a ďalšia formácia Modi Shows Band. To sú dnešní vystupujúci, ktorí prijali pozvanie a sme radi, že na 10. výročie sa nám podarilo takýto pekný program dať dokopy. Super kapely, veľmi dobre, ja sa strašne teším, že som v Nových Zámkoch, lebo ja, keď som v Nových Zámkoch, hovorím, že som v Nových Zámkoch a je mi dobre. A dneska je jubilejný 10. ročník a za to všetko vďačia Nové Zámky Feri Šajtošovi, lebo to je duša toho festivalu, muzikant, organizátor a tomu môže závidieť aj Bratislava. A čím je ten 10. jubilejný večer dnešný výnimočný vlastne? Výnimočný, že sa vrátil festival sem do týchto priestorov športovej haly. Výnimočný tým, že toto je plná sála, teraz išli aj von, teda fajčiť a tak, ale ináč plná sála, strašne dobrí muzikanti, veľmi dobrá atmosféra a ako jubilejný festival organizátori si mohli dovoliť, že dnes nevyberajú vstupné. To je tiež taký darček tým ľuďom. A výnimočný tým, že jazz a blues, to sú menšinové žánre, že neviem, jak vy na to hľadíte, ale že takáto muzika dotiahne toľko ľudí a v relatívne malom meste, to je malý zázrak. Ako vnímate ten vývoj od toho prvého festivalu až dnes? Tento festival bol vždy ako medzinárodný. Si pamätám, tu boli také hviezdy, ako Ten Years After a tak podobne, čo aj z Belgická kapely, Američania a tak. A tento ročník je okresaný, vždy bol dvojdňový, teraz je jednodňový, ale to je ako výcuc, akože také, že extra, výborný večer. Prečo sa koncert tentokrát presunul do priestorov haly Milénium? No práve kvôli tomu, že je 10. výročie tohto Jazz Blues Jamboree a je tu aj trošku viac miesta, prostredie je trošku iné, aj to pódium je trošku väčšie, takže máme tých 5 vystupujúcich, aparatúry je trošku viac, ale myslím si, že aj obyvatelia a návštevníci majú tu trošku viac pohodlia ako v kine. Ako sa vám koncertovalo v Nových Zámkoch? No dobře, samozřejmě skvěle, tady vidím, že je tu výborný publikum a že poslouchá, takže to je vždycky nejlepší, když člověk cítí, že je nějaký kontakt. Myslím si, že atmosféra je tu skvělá, stejně jako v jiných velkých městech. Já jsem lidový písničky nebo jazzový, tak jak vždycky, jako inspirace vším možným jazzem, starou muzikou a tak vůbec. Ktoré z nich máte úplně najradšej? Vždycky tu, co hraju. A to napríklad? No tu, co hraju vždycky. To je výborné. A kde se chystáte na najbližší koncert? No budu mít koncert pro svatou Cecílii v pražském Rudolfínu. To bude příští pátek, což je vlastně ode dneška za týden. Přesně.
A to bude velký koncert pro svatou Cecílii. Ano, bude to vlastně podsta svaté Cecílii. Vy už ste, dalo by sa povedať, taký hudobný majster. Čo by ste poradili tým začiatočníkom v hudbe? Ako by mali pokračovať? Aby hlavně nehrali moc z not a hrali spíš z hlavy. Takže hlavne od srdca. Od srdce, z hlavy a od srdca a to, co slyší, aby si posnažili zahrát na nástroj. Nejenom to, co vidí. Ano, děkuji.